Neobyčajný náboj energie mladých ľudí, krása slovenského folklóru, podmanivé zvuky fujary, ale aj špičkové orchestrálne prevedenie. Lúčnicou v piatok 13. mája dýchal každý kút veľkej sály Domu umenia v Piešťanoch. Umelecký súbor predstavil na svojej domovskej scéne reprezentačný program, s ktorým tento rok vycestuje do Štrasburgu, Paríža, Bruselu, Londýna či Moskvy. Ten program držíme na scéne už roky. Je pravda, že je to naozaj jeden z najstarších programov. Je to reprezentačný program, ktorý je to taký výber z najlepších diel Lučnice. Ja Lučnicu pozerám pri každej príležitosti, pretože reálne ju považujem za jeden z najlepších vývozných kultúrnych artiklov Slovenska. Aj v rámci prípravy na predsedníctvo počítame s Lučnicou ako veľmi významným účastníkom všetkých najdôležitejších koncertov, ktoré poriadame v Európe. Šarišská polka, vyhadzovaná, palicový, čiričanka či sviatok na Zemplíne. To sú len niektoré názvy tanečných a speváckych kreácií večera. Bolo to druhé predstavenie túto sezónu, takže sme sa báli, lebo máme veľa mladých v tancoch. Ale myslím si, že dobre dopadlo, bolo veľmi dobré publikum, za čo sme v Piešťanoch vždy veľmi vďační. Takže spokojnosť. Strhujúce vystúpenie bolo prierezom folklórnych perál z jednotlivých regiónov Slovenska. Ako v každom jednom programe Lučnice, aj v tomto bolo neodmysliteľne cítiť ruku i dušu jej zakladateľa, choreografa a režiséra profesora Štefana Nosáľa. Budúci rok jubilujúci 90-tník si predstavenie nenechal uísť. Ono to je vždycky, keď sedí pán Nosál v publiku, tak o to viac sa každý snaží z nás, lebo samozrejme chceme sa ukázať aj pred ním, chceme mu dokázať, že si vybral správne na konkurze a tak ďalej. Takže je to určitá forma aj prestíže samozrejme, ale tým, že ja skrátka milujem tanec a ľudový tanec, tak akože to je pre mňa top sa dostať do Lučnice a som veľmi rád, že som tu. Účinkovanie v Lučnici pre mňa znamená asi jednu nezabudnutelnú životnú etapu, nádhernú, krásnu. Je to súčasť nášho študentského a mladého života a každý tu chce vydržať čo najdlhšie. Čo najdlhšie sa udržiavame v kondícii, aby sme to tu vydržali a je to neuveriteľný kolektív, takže to je asi to najsilnejšie, čo tu je. Ono sa to stále mení, my stále rastieme, stále niektorí odchádzajú, niektorí prichádzajú, čiže ten kolobeh drží ten kolektív taký živý. Lúčnica je na slovenskej scéne už 68 rokov a stále prekvapuje a kráča s dobou. Obrovský úspech mal vlaňajší projekt so skupinou IMT Smile, ktorý v 2 cykloch videlo na Slovensku aj v Čechách viac ako 80 000 ľudí.